Je streda 20. júla, na rade sú krátke správy po slovensky. Egyptský prezident Abdel Fattah al-Sisi je na trojdňovej návšteve Srbska. Hlavnou témou dnešných rozhovorov s prezidentom Alexandrom Vučičom bol rozvoj vzájomnej spolupráce s dôrazom na oblasť obchodu, vývozu, dovozu a investícií. Podpísali spolu deklaráciu o strategickom partnerstve medzi Srbskom a Egyptom a v prítomnosti týchto prezidentov predstavitelia jednotlivých úsekov podpísali ešte 12 dohôd o spolupráci. Na základe nich by sa mali prehlbiť vzájomné vzťahy a malo by sa zveľadiť hospodárstvo, a to aj na medzinárodnej scéne, prizvukoval Vučič a poukázal na historický význam tohto stretnutia, pretože egyptská hlava štátu navštívila Srbsko po 35 rokoch. Fatahovi al-Sisi mu zároveň udelil Rad Republiky Srbsko za prínos k rozvoju priateľských vzťahov. V rámci programu nasledovalo Srbsko-egyptské podnikateľské fórum, na ktorom sa zúčastnilo vyše 30 egyptských spoločností a asi 100 domácich podnikateľov. Oddelenie pre mimoriadne situácie ministerstva vnútra apeluje na všetkých občanov, aby nepálili trávu a nízke rastliny v exteriéri a aby nezakladali oheň v lesoch ani nikde vo voľnej prírode kvôli nebezpečenstvu rozšírenia plameňov, ktoré môžu ohroziť život občanov, ale aj zvierat a môžu spôsobiť veľké materiálne škody. Len počas júna a júla tohto roku bolo evidovaných 4982 mimoriadnych prípadov, z ktorých najpočetnejšie boli práve požiare, vyše 3800 a z nich vyše 2800 vzniklo v exteriéri. V najbližšom období bude stále sucho s vysokými teplotami a bez dažďa a takéto počasie je priaznivé pre rýchle šírenie požiarov. Z ministerstva pripomínajú, že podľa zákona o ochrane pred požiarmi je zakázané páliť trávu, nízke rastlinstvo, strniska a odpad v exteriéri a porušovanie tohto zákona sa môže trestať peňažnou pokutou pre fyzické osoby vo výške 10 000 dinárov a pre právnické osoby od 300 000 do 1 000 000 dinárov. Za kladenie ohňa v lesoch, okrem miest, ktoré sú viditeľne vyznačené a povoľujú zakladanie ohňa, pričom treba dbať na bezpečnosť, tak pri zistení páchateľovi hrozí pokuta od 10 000 do 50 000 dinárov. Z oddelenia pre mimoriadne situácie vyhlasujú, že v najbližšom období budú posilnené kontroly v teréne v spolupráci so štátnymi aj miestnymi inšpekčnými službami. Cieľom je zvýšiť bezpečnosť a predísť šíreniu požiarov. V centre Novej Pazovy v amfiteátri v piatok a sobotu 22. a 23. júla sa bude konať druhý ročník festivalu Craft Piva. Ide o festival malých a mini výrobcov piva. Cieľom je prezentovať domáce, menej známe piva a v ponuke bude okolo 60 druhov od 13 výrobcov z celého Srbska. Návštevníci si okrem tekutej pochúťky budú môcť pochutnať aj na inom občerstvení a bude sa tu aj súťažiť v rýchlosti pití piva. Festival začína v piatok o 18. hodine, bude trvať asi do 2. hodiny v noci. Organizátorom je turistická organizácia obce Stará Pazova a zastrešovateľom obec Stará Pazova. Počas horúceho leta je dôležitý pitný režim, ale mnohí sa radi osviežia aj dobrou zmrzlinou. Táto letná pochúťka má aj svoj deň, Svetový deň zmrzliny, a ten bol stanovený pred 38 rokmi v Spojených štátoch amerických. Išlo o návrh vtedajšieho prezidenta Ronalda Reagana. V rôznych kalendároch sa tento deň oslavuje v rozmedzi od 18. do 21. júla. Najčastejšie poznáme zmrzlinu v kornútku, ale obľúbený je aj nanuk, teda zmrzlina na paličke, alebo ju dostaneme v plastových myštičkách. Podľa výskumov vo svete je vraj najobľúbenejšia vanilková a hneď po nej čokoládová zmrzlina. V Starej Pazove je veľmi obľúbená aj plazma a ovocné príchute. Nutricionisti hovoria, že zdravšie sú zmrzliny pripravené na tzv. Vodovej báze. Jedna porcia obsahuje okolo 80 kalórií, kým mliečne a smotanové majú aj vyše 200 kalórií. Aj tu platí všeobecné pravidlo. Môžeme si vychutnať aj tú sladšiu zmrzlinu s prídavkami čokolády, orieškov či karamelu, ale všetko treba konzumovať s mierou. Elektrodistribúcia oznamuje, že v piatok 22. júla od 8. do 12. hodiny budú bez elektrickej energie ulice v Novej Pazove. Bez elektriny ostanú užívatelia v uliciach Crnogorska od čísla 1 a 2 do 48 a 49, Ďuru Ďakoviča, Miloša Obiliča od čísla 68 a 115 do konca ulice, Vojvode Putnika, Pionírska, Marka Oreškoviča od čísla 31 a 38 do konca ulice, Gavrila Principa od 40
42 a 45 do konca, Chilandárska od čísla 14 a 15 do konca, Majora Gavriloviča, Simešolaje, Karadžordeva, Mladena Stojanoviča od Chilandárskej do konca, ulica Blagoja Paroviča a ulica Kráľa Petra I. od čísla 69 a 82 do konca ulice. Futbal. Voľné miesta v srbskej lige skupina Vojvodina obsadili klub Hajduk 1912 z Kuli a Podunavac z Belegiša. To je výsledné rozhodnutie futbalového zväzu Vojvodiny, takže obec Stará Pazova bude mať v tretej lige troch predstaviteľov Omlady na Ciednotu a spomínaný Podunavac. Nová sezóna štartuje 2. augustový víkend. Bude v nej súťažiť 16 klubov a na žrebovanie, ktorým sa určí rozpis zápasov, sa ešte len čaká. Predpoveď počasia na štvrtok 21. júla. V Starej Pazove bude po celý deň sucho, slnečno, len s občasnými miernymi oblačnými intervalmi. Hodnoty na teplomery sa budú pohybovať v rozpeti od 17 do 37 stupňov Celzia a mierny vietor pocítime prevažne zo severu. Aj nasledujúce dni sucho, slnečno a horúco až do 39 stupňov Celzia. Dávajte na seba pozor a nezabudnite na pitný režim. Po predpovedi počasia ešte krátka meninová rubrika. Dnes vo Vojvodine oslavuje sviatok mena Eliáš, zajtra sú to dámy s menami Antónia a Tina. Krátke správy končia, v rovnakom čase sa prihlásime aj zajtra.